Cica, pozri sa, ako sa robia byty. Zadaj parametre. To parametre, čo? Jaké parametre? Ja chcem poriadne byty, ty červený pako. Potrebujem parametre. Žiadne parametre, žiadne byty. Odvrávaš! Ty... Počúvaj, daj mu tie parametre, nevymýšľaj, ne, mne to minule išlo. To čo, akože to má znamená toto? Výmenný obchod, barter, či čo? Sedlák jeden! Že parametre zabíti. Ešte na mňa vybehne s konverzným kurzom, ne? Čím viac parametrov, tým viac bytov. Nemôžeš mu jednoducho nejaké parametre dať? No, jasné, ešte ho v tom somrovaní podporuj. Ja som to vedel. Odkedy som mu zaplatil tie internety, tak iba mudruje. Tie tvoje trápne parametre! Ja môžem, vieš čo? Ja môžem glavať! V poriadku, registrujem, zahajujem obranný režim. Zadajte parametre. Obranný režim! Ale no tak! Ja som to tak nemyslel. No. Au! Obranný režim, prosím, odstúpte. Alebo zadajte parametre. Vyražaš sa! Au! Obranný režim, prosím, odstúpte. Alebo zadajte parametre. Inak hrozí smrť. Parametre. Zadajte parametre. OK. To čo má znamenať? Jak ťa zabijem, ty sop? Okamžite doprav! Zadajte parametre. A ty drž obu! No, poďme, stop, bude to! OK. A ty, už sa ničoho nedotýkaj. OK. Haló? Počítač! Čak pusti nejaké beaty. Zadajte parametre. Wow, parametre, a jaké? Nič mu nedávaj! On iba vymýšľa! S davčiakom sa nebavím. Zadajte parametre. No to fakt, však dobre, však jaké? Tak toto bude na dlho. Akékoľvek parametre. Marian, dobré. Ježiš, to je zaujímavé. A počkaj, a vedel by si aj také, že veselé? Také, že až do rána? Veselé. Do rána. No to trvalo. Není problém. Cica. Future.